Či už ste začiatočník alebo skúsený čajomiel, inteligentný čajník vám prináša najjednoduchší spôsob prípravy sypaného čaju. Jeho použitie je ľahké, jednoducho do nasypte 1 až 2 lyžičky vášho obľúbeného čaju, pridajte horúcu vodu a lúhujte podľa chuti. Inteligentný čajník má moderný dizajn a bol navrhnutý tak, aby každé jeho použitie bolo pre vás potešením. Väčšina sytiek a iných systémov na prípravu čaju neposkytujú čajovým lístkom dostatok miesta na ich úplné vylúhovanie, kvôli čomu si nemôžete čaj plne vychutnať. Inteligentný čajník tento problém vyriešil a vďaka jeho dômyselnej konštrukcii poskytuje čajovým lístkom dostatok miesta na dokonalé vylúhovanie a uvoľnenie tej pravej chuti každého čaju. Keď je čaj hotový, jednoducho ho položte na váš pohár, čím sa uvoľní piest a do pohára vytečie kryštálovo čistý precedený čaj, kým vylúhované lístky bezpečne zadrží jemné sytko.